3, 2, 1. Takže čaute ľudia, moje meno je Asa 500 a som tu s... Petričekom a čauky mňauky. A v dnešnom dieli pôjdeme do Nedru, že? Hráme nový server, ako ste videli moje minulé video, no tak sme hrali iný server. Dneska hráme zase iný. Jak to tak mohlo byť, Petriček, čo? Dúfam, či nezomreme. Hej, ja sa tým postavím, môžem minúť ten tvoj iron? Áno, to som pre teba nazbieral. Díky, lebo si chcem spraviť checkpoint. Lebo mne to je na nič. Hej. Nemáš jedlo? Jedlo, to práve potrebujem aj ja. No. Počkaj, dám ešte variť tie 4, mám 4 ešte. Tak počkaj, si spravím teda full ešte iron. A dneska by sme sa mali teda pozrieť do toho Nedru. Tento server je tiež v podstate dobrý, ale je blbosť, že tu nefunguje port, že to nemôžeme portovať a také. Ani tu nefunguje becka, takéto, takže je to na hovno, ale mňa to baví celkom. No akože, nemám nadávať, ale baví ma to, že ideme teda Petricek. Alebo vieš čo, ešte počkáme, nech sa mi vypečú do boty, teda ne. Počkáme ešte, nech sa mi kalhotky, jo. Nie. No ne, nohavice nech sa mi ešte vypečú, dobre? Dobre. Tak, za chvíľočku to určite bude, no a dúfam, že sa tešíte, lebo my sa veľmi tešíme do Nedru, že? Áno. Snad nezomreme hneď. Do popisku nám ešte môžete napísať nejakú IP adresu, ktorú by sme mohli hrať. Potom nám do popisku môžete napísať presne, čo by sme mali využívať, aké programy a presne, čo sme robili zlé, aby sme sa od vás poučili, že? Áno. Aj keď budeme vychádzať videa aj s Dragonom, dneska musel končiť skôr, no tak preto natáčam s Petričekom. Tak poď Petriček, ideme. Už som full. Nie, počkaj, som si vyhodil svoj meč. Dobre, ideme. Tak ideme, 3. No, ja už idem, poď. Počkaj, no a kde sme sa objavili? Akože kde? Ja ty ešte nie si. Čo? No dobre, tak poď, ideme tam. Ja už som full. Ideme, poďme. Tak. Ja už letím, ja už idem. A som tu, ja už som tu. Ježiš, tu niekto určite bol, veď je tu je tu hlina. Tu niekto No a určite čo? bol. Jasne, sú tu torčky. Tak. Wow, tak si vykopeme trošinku kvarcu. Jej, kvarc. Tak poďme kopať najprv kvarc a potom vykopeme glowstone a potom nakoniec nedrone. Toto nether brick. Lebo to sa veľmi, no neviem, počkaj, nie. Nájdeme ten hrad. Čo? Nájdeme ten hrad. Môžeme? Taký. Môžeme, to je dobrý nápad. A